Na začiatok sa pozrime na závislosť merného elektrického odporu od teploty pre kovy a pre polovodiče. Pre kovy merný elektrický odpor s teplotou stúpa, naopak u polovodičov vidíme, že merný elektrický odpor s rastúcou teplotou klesá. Prečo je tomu tak? O tom toto video nie je, ale pozrieme sa v experimente, či je to pravda a teda ako takáto závislosť funguje. Pripravený máme termistor, merací prístroj nastavený ako ohmmeter na rozsahu 2 kΩ a zapalovač. Termistor pripojíme k meraciemu prístroju. No a ukáže hodnotu elektrického odporu 0,640 kΩ, to znamená 641 ohmov. No a začneme termistor zohrievať, ale pozor, teraz je výrazne, pretože teplota plameňa je naozaj dosť vysoká. No a okamžite hodnota elektrického odporu termistoru klesá, no a dokonca, keď sa pozrieme, tak klesla na nejakých 0,01 kΩ, 0, to znamená, na tomto rozsahu dokonca prístroj neukazuje žiadnu hodnotu elektrického odporu. Prepneme na rozsah nižší a elektrický odpor termistora už po prestaní zahrievania začína opäť stúpať 50 ohmov. $60 ohmov. No a postupne sa vráti na svoju pôvodnú hodnotu, ktorú má na začiatku pri bežnej izbovej teplote, čo je zhruba 20 stupňov Celzia.